Čo sme tvorili v uzlíčku? Kabelky sú doplnkom každej štýlovej ženy. Tie kreatívnejšie a šikovnejšie z nás radšej siahnu po priadzi a doplnkoch a kabelku si vytvoria tak, aby zrkadlila ich jedinečný štýl a osobnosť. V uzlíčku sme tvorili tiež, hľadali sme jedinečný moderný štýl a zároveň jednoduchosť. A tak vznikla táto krásna kabelka. Použili sme na ňu iba jedno kopko priadze a doplnky podľa vlastného vkusu. Predstav si, ako skvelé by doplňala tvoj imidž a to všetko len vďaka tvojej zručnosti a kreativite. Ak si na ňu trúfáš, uzličku ti k priadzi pošleme návod s presným postupom a tvojou úlohou je vybrať dokonalú farbu a ozdoby podľa tvojho vkusu. Celý balík na výrobu kabelky nájdeš na stránke Uzlíček v kategórii návody. Lajkom a odberom si môžeš byť istá, že ďalšiu inšpiráciu z uzlíčka už nezmeškáš.